Tu už je cítiť ten tah, že to je 6 pade. Bola tie tvrdé brzdy, to co je. No ideme. 1, 2. Jo. Také zmiešané pocity, čekal som to inačí. Také vysoké stupačky, nohy dosť hore. Na brzdy. Tak to nebrzdí. Bo to zlotásuk. Tak to brzdí jak babeta. To je tá 300 brzdila krásne. 1, 2. Ale tá 600 je to cítiť. 600 pade, čo to je? Iba vúla na spojku 5 km. Super prínos. Bola tá brzda, ty kokos, jak to babeta mi brzdila lepšie. A to, že tam je pumpa jak na supermoto. Ale keď sa tému pridá, tak ako takto má, jede určite lepšie ako tá 300. To je taká švanda, ale akože o tejto som čakal trošku viac asi, ale tá 300 prekvapila. Toto už je také neohrabané. A hlavne na tých brzdách. Zadná ešte v pohode. Zvuk duňví. Ty brzdy. Ale zátah to má trochu. Ja, 500. Už to má aj tvrdší podvozek. My si ju natočíme trošku. Na tej spojke je to húpané. Kura. Co kontrolka bude svítiť? Bude? Bude. Ak si ukážeme aspoň. Takto zbližá. Ako dizajnovo je to pekné. Ja nechápem. Ojoj, previs 3 km. Je tu iba dvojpískový štyrpískový brzdiť, ale by to nejak brzdilo, bo tým, že je to nové, že není to sednuté. Ale štýl je to pekný. Kafíčko. Ako to má 1500 km, by mohlo byť aj sednuté. Len tá brzda neviem, no. Vyfúky dohora. Dobre, no. Je to švanda. Také niečo iné. Ale ako, ako vúla na spojke, ako áno, ale toto je vúla na spojke. A iba zasa si treba doštelovať možno. To testovací kus. Dobre, tak. Ideme to vrátiť. Toto mi stačilo. Ale sedánka je pohodlná. Ale. Ako skúsenosť dobrá. Neutrál ťažších hledá. Dobre. Ideme vyskúšať peráka. Ty kokos. Dobrej štýl.
Kľúč z boku. Startovanie ze spojku. A jedeme. No, toto zase fajnové. Aha. Čoveče. Jak to brzdí. Dáme mi nič. No, tak toto má hodne lepšie brzdy. Toto má ten istý brzdič, jak má tá 300. Ale za to tá 650 nebrzdila absolútne nič. Toto je zás úplne lepšie vymyslené. Lebo tady je ten istý brzdič, čo má tá 300, tam, tá CL-ko. Co je toto, téže tuším. Toto nie je za obsah toto. Ale z tohoto, keby byl brzdič v tej 650, tak určite by to bylo lepšie, jak hen ty vymýšľance, co tam dali. Ale vede sa to též jak kolo. Blinker. To je též úplne mestská motorka, si viem predstaviť s tým jezdiť po Bratislave. Úplne v pohode. Co tam mám zakvald, ale 50 úplne v pohode, ten motor neprotestuje. Pérák. To je úplne lepší jak tá 500. Toto som mal veľké očakávania, ale sklamala. Za to tento pérák a tá CL300 zatiaľ úplne super. Výkonu to má dostatek na takéto predbíhačky. Tu musíme ísť dole. Zaujímavé. Tu si tu ukážeme taký. Tež má ten vyskakovací stojan. Debilný. Akurát už tu hučí vietrak, jak na tej 300. Potrebujem sa viac voziť, stačí vyskúšať. Jednoduchá motorka na ovládanie, všetko sa. No dobré. Zvuk krásny. Akurát ten stojan šupový.